dan zijn ik heb een bonne voorbeeld moest ik mijn eerste jaar in Bratislava čo sa nedalo predpokladať, ale keby náhodou, že vlastne by som podporoval to, čo sme nechceli, čo prišlo a čo nás vlastne uviedlo do hlbokej morálnej, ekonomickej a kultúrnej krízy. A ja som si zakázal dve veci sám sebe. Brechať cez hranicu, to som považoval za lacné. Z iných situácií, kde to nebolo spojené s nejakým rizikom. A druhá vec, čo som si zakázal, bola súdiť. Súdiť kohokoľvek. Poznať, vedieť, čo kto urobil. Vedieť, čo kto urobil. Zváliť to, zváliť eventuálne kladné, čo urobil. Tato malá s tým zákonem a podľa toho sa vyrovnávať aj s tými ľudmi, ktorí sa veľmi previdne. My, a nielen my, ľudia majú zvláštny zvyk z vychytenej informácie o niekom si robiť celistý obraz človeka. A to nevedie nikdy k správnemu objektívnemu posúdeniu. No ja som vonku písal som knihy, poviedky, romány, satíry, písal som scenáre televízne, inscenované, niektoré zrejme bolo cez hranice vydať občas. A vlastne som pokračoval tam, kde by to bolo znemožnené tu. Ja som vlastne bol vášnivý publicista. Aj to, čo nazývajú, čo aj ja občas jednoduše nazývam román, je označené publicistickou skúsenosťou, aj publicistickými cieľmi. A čo teraz? Temer by sme boli prišli o vzácny autentický zvukový záznam hlasu Ladislava Mňačku. A bola by škoda nevypočuť si tie múdre slová, ktoré sformuloval človek skúšaný životom. Možno len práve po tých životných skúškach človek príde k takémuto poznaniu. A teraz už teda, teraz, hlavný referát tejto dnešnej konferencie, ktorý predniesie profesor dr. Jozef Lajkert, PhD Lit. B., historik, básnik, spisovateľ literatúry faktu, publicista, vysokoškolský pedagog. Literatúre sa venuje dlhé roky, napísal viacero kníh, ktoré vyšli v 15 krajinách sveta, v Amerike, Kanade, Anglicku, Francúzsku, Švédsku, Rakúsku, Rusku, aj v iných krajinách. Okrem iného je autorom monografie o Ladislavovi Mňačkovi. Pôsobil na vysokých školách ako vedúci katedry a dekan. V súčasnosti vyučuje na Univerzite Komenského v Bratislave a je predsedom klubu spisovateľov literatúry faktu na Slovensku. Získal viacero domácich a zahraničných ocenení a bol navrhnutý na Nobelovú cenu za literatúru. Dámy a páni, profesor Jozef Lajkert. Ctené dámy, ctení páni, keď sa tak na vás pozerám, pýtam sa, kde sa vás toľko tu zobralo. Chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať, že ste prijali pozvanie a že sa zúčastníme spoločne. Budeme rozprávať o Ladislavovi Mňačkovi. Pán doktor Dradinský, ktorý ho rozprával zaujímavo, chcel tak počiarknúť, že my všetci s vami veríme, že raz v tej aleji tých veľkých diateľov, neďaleko odtiaľto, bude aj pusta, tak ako spomínal pán
starosta Lukovištia a aj pusta Ladislava Mňačka. My si to želáme a určite aj táto konferencia tomu trošku dopomôže. Ja veľmi chcem na úvod poďakovať, tak už dvakrát to bol spomenutý pán Jozef Witter, ktorý vymyslel túto konferenciu, ale musím poďakovať všetkým organizátorom, aj ich bolo nemálo, že sa tu v takej príjemnej, pohodovej atmosfére stretáme, že sa zamyslíme, kto bol Ladislav Mňačko. Počas môjho rozprávania tu pán technik bude ukazovať niekoľko jeho portrétov, tak voľne, ako budeme rozprávať sa, budeme aj voľne pozerať. Na úvod sme si pozreli a vypočuli taký krátky rozhovor Jana Čomaja. To bol Mňačkov priateľ, bol o jednu generáciu mladší. V rozhovore s Ladislavom Mňačkom, keď prišiel po 17. novembri 1989 po 22 rokoch na Slovensko. Organizátori chceli na úvod ukázať Ladislava Mňačka pár jeho myšlienok, tak si myslím, že aj keď možno tá technika nie je taká kvalitná, ale mohli ste sa pozerať do jeho tváre, samozrejme tieto obrázky, započuť sa do jeho rozhovoru, aby ste si vytvorili názor aj vizuálny, aj taký umelecký, že kto ten Ladislav Mňačko bol. Pretože mám pocit, že mnohí ho nepoznáte, nakoniec ho ani ja nepoznám, pretože či chceme alebo nechceme, Ladislav Mňačko nie je v povedomí nás, teda v povedomí slovenského, českého národa alebo národov 56 rokov. Čiže ho mladá generácia nepozná a vy ho asi šťastne poznáte len cez jeho literárnu tvorbu. Takže to len tak trošku na úvod. Myslím si, že som jeden z mála tých, ktorý som Ladislava Mňačka poznal osobne. Samozrejme, okrem Mňačkovej rodiny, a teraz spomeniem pani netier Evu Murinovú a poprosím, aby povstala. Ladislav Mňačko bol jej striko, jej matka bola sestra Ladislava Mňačka, takže ja ju vítam spolu s pani manželou, s panom manželom. Teším sa, že prišiel synovec Ladislava Mňačka, pán inžinier architekt Ivan Rozdobuťko s manželkou a s dcerou z Košic. Rozdobuťkovci, vítajte medzi nami. Ale vás poprosíme, postavte sa Ivan aspoň vy, aby vedeli, že kto tu nás zastupuje. Áno, tak, samozrejme. Takže rád za doplnenie. A myslím si, že ešte by tu mal byť aj pán Miloš Kurák s manželkou. Takže príde, ale aj nie príde. Pán Kurák, vítajte. To je zase z rodiny manželky Ladislava Mňačka, pani Evy. Čiže to je pokračovateľ vetva Botovcov. Takže vítajte medzi nami aj my. Ja skutočne v tejto chvíli ani neviem, čo všetko vám mám o ňom rozprávať, ak myslím na Ladislava Mňačka. Nielen tým, že som ho poznal osobne, ale niekoľko desaťročí sa s ním zaoberám. Napísal som dve objemné 400-stranové knihy, časom by mala ísť tretia. Takže priznám sa, že mi aj ako človek, ako spisovateľ, ako národovec, ako intelektuál, lavicový intelektuál, veľmi blízky. Vďaka tomu mám aj jeho veľmi bohatý archív, ktorý sa mi podaril cez rodinu získať, ale pomerne bohatý archív mám aj po prvej manželke Ladislava Mňačka Hedviky. To sú veľmi vzácne materiály, z ktorých ja čerpám do svojich knižiek a o ktorých môžem vlastne aj rozprávať, lebo tým, že ho
poznám pomerne veľmi, veľmi dobre, tak môžem o ňom niečo povedať aj to, čo nie je v literatúre a čo o ňom nevieme.